Čaute ľudia, chcem vám predstaviť môj nový taký infokanál. Bude sa to volať, respektíve volá sa to Konšpirácie versus fakty. Môj pseudonym v tomto kanále bude Truman. Bude to kanál o všelijakých konšpiráciách, ktoré sa točia a točia, ako sa točí celý svet. Dúfajme, že sa neprestane točiť. A bude to vlastne o vesmíre, kvázi taká téma kontroverzná, že mimozemšťania, a budeme vlastne rozoberať túto tému aj čo sa týka histórie, starovek, stredovek, novovek. A to je asi tak všetko, čo som vám chcel na úvod povedať. Dúfam, že touto upútavkou som vás upútal, na to upútavky sú. A zatiaľ teda ideme pripravovať materiály na to všetko a dúfam, že ten môj úvod vás teda aspoň troška zaujal. Takže je to od 18+, pretože tam sú témy, ktoré sú dosť také, no viete ako to myslím. Dúfam, že budete teda s našou pracou aspoň troška spokojní. A ešte vás pozdravím, že majte sa, držte sa a na budúce teda. Tak ešte posledná moja poznámka. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Čaute.